máme nekonečné hovory a správy aj z neuvedených internetov za najlepšiu cenu, akú sme kedy mali. Takže už môžete robiť naplno všetko, čo máte radi. Zubná pasta Lakalutactiv. Silná zbraň proti zápalu a krvácaniu ďasien. Lakalutactiv, sponzor relácie. Fantastický Peter Sagan dnes potvrdil pozíciu lídra svetového rebríčka. Krásny večer. Na prestížnych pretekoch okolo Flámska ho dokázal zdolať len jediný pretekár spomedzi 180 členného pelotónu Talian Fabian Cancellara.